A Ucka vedľa povie, že Leo Kempe. Vítajte na zimnom Leo Kempe. To je taký jeden vtip, že nechápem, ako a jak sa volá ten šport. Že nechápem, jak v biatlone môže byť niekto druhý, keď má vlastne zbraň. Na čo pôjdem domov? Daj to, všetci budú tancovať. Rob si čo chceš.